A po kurtých správach Rádia Patria poďme k perši témy. Včera sa v Priašovi na Srední zdravotníckej školy svätého Vasilia Veľkého odbila študentská kvapka krovi. Na tzv. Bazilovky, jak ich varia, je to už dlhoročná tradícia, na jaký berú účasť desiatky študenti a učiteľov. Sredná zdravotnícka škola svätého Vasilia Veľkého v Priašovi tak rechtuje nielen študenti, jak raz budú zachraňovať tie životy jak profesionále, no zachraňujú ich i takou formou už teper, a to čerez darcovstvo životní dôležitej tekutiny. My sme na Srednej zdravotníckej školy Vasilia Veľkého v Priašovi byli včera i s našim mikrofónom, kde sme o študentskej kvapky krovi z príležitosti Dňa študentstva hovorili so zástupkyňou riaditeľky školy Alenou Zochovou. Na našej škole, Strednej zdravotníckej škole svätého Vasilia Veľkého v Prešove, konáme takýto dobrovoľný odber krvi tradične už niekoľko desiatok rokov, dvakrát do roka, na Medzinárodný deň študentstva a na Sviatok svätého Valentína, čiže ide o študentskú a valentínsku kvapku krvi. Zapája sa pomerne veľký počet dobrovoľníkov z radou denných aj externých študentov, z radou zamestnancov. Nás tento záujem našich študentov a zamestnancov veľmi teší, lebo takouto formou pomáhame a prispievame k tomu, aby tá najvzácnejšia tekutina, ľudská krv, mohla byť dodaná tým, ktorí ju najviac potrebujú. A takouto formou vlastne učíme pomáhať aj teda našich študentov, aby tento spôsob pomoci potom ďalej praktizovali aj v svojom budúcom zamestnaní, prípadne budúcom živote. Jak ďalej doplnila zástupkyňa riaditeľky školy Alena Zochová, na ich školy sa každoročne zapojí do študentskej kvapky krovi okolo 50 ľudí. Zapája sa približne okolo 50 až 60 darcov, samozrejme nie všetci tento odber krvi aj reálne absolvujú, pretože sú nejaké zdravotné obmedzenia, kvôli ktorým u všetkých tento odber nemôže byť realizovaný, ale dajme tomu z toho počtu 50 až 60 polovica tú krv daruje v dni, keď teda tento odber krvi realizujeme. Podej jak študentská kvapka krovi, aká sa včera odbola na Srednej zdravotníckej školy svätého Vasilia Veľkého v Priašovi, oceňuje i Národná transfúzna služba, jaká zabezpečuje darcovský odber na podobných podijach. Prodlžuje sekundárna lekárka Národnej transfúznej služby odborového mesta Priašiv, doktorka Lucia Jacová. Tak my sme veľmi radi, že Stredná zdravotnícka škola svätého Vasilia Veľkého v Prešove organizuje takéto mobilné výjazdy. Sme získali krv, samozrejme negatívne krvné skupiny, ktoré sú potom veľkou pomocou pre pacientov, ktorí sú v nemocnici. Čiže chceme veľmi pekne aj poďakovať pani riaditeľke z pedagogickému personálu a takisto aj žiakom, darcom. Jak vyzerá odber krvi od darcov v rámkach podie, jak bola včera na Srednej zdravotnej školy svätého Vasilia Veľkého v Priašovi, to nám už približuje doktorka Lucia Jacová z Národnej transfúznej služby. Čiže darca prichádza na vyšetrenie, laborantka mu odoberá teda vzorku krvi, kde sa zistí orientačne krvná skupina, zistí sa hodnota hemoglobínu z prsta. Následne je darca, teda sleduje k lekárovi s vyplneným dotazníkom, kde sa ho lekár pýta informácie o jeho zdravotnom stave, pomerá sa samozrejme tlak krvi a darca následne po zhodnotení zdravotného stavu je pripustený alebo nie k odberu celej krvi. Ak je darca teda pripustený, tak je zdravotnícky personál, naše zdravotné sestry teda odoberajú krv, následne ešte teda po občerstvení, po takom trošku odsledovaní toho zdravotného stavu, ak je všetko v poriadku, odchádza. Darca nemusí byť nalačno, práve že sme radšej, keď je darca najedený, nejaké ľahké raňajky, pol litra tekutín, vody. Dobre, ak je človek teda nie je po nejakej fyzickej záťaži, takisto aj po odbere je dôležitý oddych, aby teda nebola nejaká zvýšená fyzická námaha aj po odbere. Jak ďalej pojasnila Lucia Jacová, krvpak z takýchto podí, jak bola včerašňa na Srednej zdravotníckej školy svätého Vasilia Veľkého v Priašovi, putuje na ďalšie vyšetrenia a spracovania. Krv a následne teda my odosielame do Košíc, tam máme spracovateľské centrum, krv sa ešte vyšetruje na infekčné parametre, aby teda bola tá krv bezpečná. Následne zo spracovateľského centra je krv distribuovaná do odberného centra Národnej transfúznej služby, samozrejme nielen v rámci teda Prešova a fakultnej nemocnice Jana Adama Rajmana v Prešove, ale aj teda do iných odberných centier a nemocnic. Tak my si to veľmi vážime, že teda získavame takto krv a môže sa ďalej táto krv poskytnúť pacientom nemocnic
nemocniciach, kde to potrebujú. A približme sobie i to všetko tvoriť tým Národnej transfúznej službe podľa darcovských podí tohto druhu. Produžuje doktorka Lucia Jacová, sekundárna lekárka v odberní misti Priaši v rámkach Národnej transfúznej služby. Chodí lekár, potom chodia sestry, zväčša 2, ktoré odoberajú krv od darcov, laborantka, samozrejme aj ekonomický pracovník a stále to ale závisí od počtu darcov, od aký veľký výjazd ide. Organizačný podiu študentská kvapka krovi na Srední zdravotníckej školy Svätého Vasilia Veľkého v Priašovi mať na starosti spomedzi učiteľského zboru Jana Rohaľová. Tá prevziala štafetu po svojej kolegyni. Túto študentskú kvapku krvi organizujeme na našej škole už tradične niekoľko rokov. Ja som prevzala štafetu po svojej bývalej kolegyni, ktorá odišla do dôchodku a začala s touto krásnou akciou, kolegynka doktorka Adela Ivanová. Môžem sa trošku pochváliť, že takisto som držiteľkou bronzovej plakety a myslím si, že je to krásna akcia vzhľadom na to, že sme pracovníci, študenti, zamestnanci zdravotníckej školy a takýmto spôsobom sme sa chceli zapojiť možno, že aj do Dňa študentov a prispieť možno, že k dobrej veci. Ďakujem všetkým organizátorom, všetkým darcom, aj všetkým, ktorí sa podieľali na tejto príprave a verím, že túto kvapku krvi, túto študentskú kvapku krvi budeme ďalej tradovať po ďalšie roky. Sredná zdravotnícka škola Svätého Vasilia Veľkého v Priašovi organizuje študentskú kvapku krovi v týmto časi práve s ohľadom na Deň študentstva, jaký sa slávi 17. novembra. Pro učiteľi a študenti v škole mať tak symboličný charakter, ktorý približuje študentka 4. ročníka Miroslava Kasiňáková. 17. novembra si pripomenáme Medzinárodný deň študentstva, ktorý sa spája s krvavými udalosťami, keď 17. novembra v roku 1939 vtrhli jednotky gestapa do študentských domovoch v Prahe a Brne. Viac ako 1200 študentov zatkli a poslali do koncentračných táborov a 9 študentov popravili na mieste. V roku 1942 sa zastupcovia študentov z 50 krajín zišli vo Washingtone, aby na pamiatku svojich českých a slovenských kolegov vyhlásili 17. novembra za Medzinárodný deň študentstva. Pri tejto príležitosti sa u nás každoročne organizuje študentská kvapka krvi, ktorá dokáže zachraňovať životy. Sme veľmi radi, že sa do tejto akcie môžeme zapojiť a môžeme týmto pomáhať ľuďom.